Ahojte všetci, tak máme tu slúbené druhé video. Chcem vám vlastne porozprávať niečo o posledných 2 mesiacoch pred súťažami, niečo o odvodňovaní, emócie počas súťaží, nejaké pikošky a tak ďalej. Tak, čo som hovoril v prvom videu, že dietovanie na začiatku je ťažké, tak musím povedať, že keď ste už vlastne tak viac ako 4 mesiace v diete, už máte aj menej tuku, telo si už nemáš čoho tak brať, tak tá únava je o dosť vyššia, pritom tá dieta sa oveľa nezmenila. Peťo mi ju nechal celkom podobnú. Menila sa vlastne tak asi 2 týždne pred súťažou prvou, kedy sme dali preč už aj umelé sladidlá, takže pretréningovky preč, proteín preč, BCAčka dochutené, jednoducho veľa je takých vecí, ktoré bežne človek môže užívať, ale drží to v ňom vodu. Prvý týždeň odvodňovania, to som nevedel, do čoho idem a nebolo to úplne jednoduché, v podstate spánok sa rapidne zhoršil. Čo viete, ostatní, tak som moc toho počas prípravy nenaspal, vždy som chodil dole na gauč, aby sa Aťka vyspala, takže nejak sa tu prevaloval, potom ľudia kúkajú, že dávam storky o 4:00, o 2:00 a v takých časoch. Takže pri odvodňovaní neviem, čo bolo horšie. Neviem, či bolo to, že som mal 50 nastavené sacharidy, čo je veľmi málo, takže človek vlastne je iba mäso. Mali sme len mäso, rýža, zemiaky a v podstate iné suroviny sa tam nepoužili vtedy. Alebo či je dobre, alebo či je ťažšie potom to cukrovanie v podstate, kedy sa sacharidy rapidne zvýšia, kde som jedol až 2 kg rýže denne a pomaly ťahal dole vodu, že človek to nemal čím vlastne zapiť, hej, aj keď mal tú suplementáciu, vitamíny, tak človek si to hádže vlastne do toho jedla. Pri mojom šťastí som vždycky do toho hryzol, takže celé zle. No a to prvé odvodnenie ako bol zážitok, bolo to niečo nové, ale dalo sa to. Ako v deň súťaže, kedy som mal už v sebe iba deci vody ráno, to bolo celé, tak som išiel strašne nahypovaný na tú súťaž. Fakt som sa veľmi tešil, veľmi, že hovorím, konečne je to tu. Proste už som víťaz, len že dojdem tam, pretože tých súťažiacich tam bolo aj potom dosť málo. To je o tom, že veľa ľudí sa pripravuje, ale nedotiahne to dokonca na tú súťaž. Takže som bol taký vystrelený, celkom mi to fungovalo, forma bola veľmi dobrá, si myslím, dosť sa to stiahlo v rámci mojich takých možností a úplne v podstate prvej prípravy. Takže som sa tešil. Registračka prebehla vo Viedni super, bez problémov, 10 minút. No a tam prišiel stav, keď som na registračke videl tých chalanov a hovorím si, že čo tu robím, proste kokos, nabušené kone niektoré. Hovorím, že ja som tam jak nejaký Keňan. Takže začal som mať trošku stres. Ešte som tam stretol jedného Maďara, trénera, a ten mi hovorí, že veľmi vysokú konkurenciu bude mať. A že došli akože aj Maďari a takto. Hovorím, no dobre. Ale nič, akože neriešil som to, proste došla Aťka, hej, došiel Denis, došiel Aťkin brat, som sa na nich veľmi tešil. No tá podpora je to o tom, tie súťaženie, že nielen my sám, ale keď tam niekto príde, fandí vám, teší sa z vás, proste to je asi to najviac, vidí vás, tam je na vás hrdý. No a jak som vlastne došiel pred stage, schodisko, tak vtedy, aké by to zo mňa spadlo, aké by som extrémne sebavedome chytil a povedal si, že proste si tu a ideš si to užiť. Ideš sa tam predviesť, čo si sa nadrel, čo nikto nevidel. Veľa vecí nevidíte, veľa vecí aj Aťka nevidí, proste na veľa vecí ste sami v tej príprave. Ľudia vám fajnia, všetko to je super, ale ste na to sami, aj tak. Je to o vás, aj tie noci neprespaté. To je o tebe, si sám na to, pochybuješ, nevieš, čo bude. Takže toto zrazu bolo preč. Ja som vyšiel na pódium jak víťaz. Fakt pocit som mal taký, že idem si to užiť. Nekúkal som na konkurenciu, ja som v tomto skromný, ja fandím každému, nech proste vyhrá ten najlepší, alebo ak to zhodnotia. Tam sa mi zadarilo druhé miesto, v podstate boli nejaké dôvody, prečo prvé nebolo. Mne to osobne nevadilo, aj keď to ostatní riešili. Ja tieto veci neriešim, pretože je to šport, je to hra, treba si to užiť. A ja som išiel s tým, že sa ani neumiestním, však preboha som mal žalostných 6 mesiacov na prípravu
a na moje prvé súťaže a hneď do VBPF, čo proste za mňa veľmi dobrá asociácia a aj to je vidieť, hej, akože sú tam aj veľmi dobrí chalani a má to zmysel. Takže tam som skončil druhý, z toho som sa veľmi tešil, užil som si to, večer som sa extrémne prežral, extrémne. Proste ja som žral, čo nezožralo mňa. Ja ešte teraz si pamätám, že Aťkin brat už spal, akože u nás dole, tak na gauči. A ja som ho nechcel budiť a chcel som ešte niečo žrať. Tak som si zobral potichu čipsy, išiel na hajzel a tam som ich zožral celé. Naposled. Proste mne chýbala sol, mne chýbala voda, mne chýbalo sladké. Všetko tomu telu chýbalo, lebo to telo je totálne vybuchané, ale že do extrému. To je tak nezdravá vec, to proste odvodnenie. To na to treba dávať pozor. Ale človek nemôže toľko vody prijať, lebo to telo by nevedelo, čo s ním má spraviť. Že keď máte deci vody pár dní a to telo zrazu, keby má 4 litre, tak má vykotí. A obličky vyskočia a utečú. Takže som musel potroške piť, aj keď by som to celé rachol. Takže od súťaže som jedol až do jednej večera, v kuse niečo, v podstate som mal furt niečo v tej papuli. A to bola veľká chyba, pretože ráno som ostal ležať na posteli, som sa nevedel pohnúť. Chytil som taký cukrový šok, že či som na postehno, či som na polen takto ruku, krč, ale taká, že no ja som takto ležal, hovorím, po pol hodine som nejak vstal, ledva som zišiel schody, to som fakt, že išiel po jednom schode a no musel som magnézium, to najsilnejšie, čo máme na predpis, to som rachal, to sa dáva jednodenne, ja som išiel 3. Proste a spamätalo sa to až okolo takej 4. Na deň som mal aj môjho Adamka malého, ten si moc so mnou neužil, lebo sme boli u rodičov a tam ma vyplo na 3 hodiny, že som nevedel o nikom. Úprimne nevedel som, do čoho idem. Myslel som, že na druhý deň to bude lepšie, jak niektorí hovoria, ale nebolo. Bolo to veľmi náročné, nebolo to v pohode. Takže toto bol výkričník, na čo si dávať pozor, neprehnať to po tej súťaži, aj keď to telo si to až žalostne pýta. Tak to sa nesmie diať. No a hneď sme išli vlastne od pondelka do druhého odvodnenia, takže nedeľu som pil 4 litre, to bol deň po súťaži, pondelok 9 litrov a zase sme to pomaly ťahali dole. Zase sme mali 50 sacharidy, zase som žral iba mäso, som mal pocit, lebo tie sacharidy Peťo mi dovolí dať aj tak iba cez obed v jednom jedle. Takže v podstate od rána mäso do večera, čisté, iba s nejakými tými bylinkami. To je celé. Sol tam bola nejak nastavená. Človek si všetko musí vznačiť, tam je vlastne dôležité každý deci, každý gram. Všetko je veľmi dôležité v tých odvodňovačkách. Budapešť. No. Budapešť nebola v pláne. Čo viete, tak ja som chcel ísť Viedeň, potom 2 týždne pauza, Bratislavu, 3 týždne pauza a Linz do Rakúska na tie majstrovstvá. To hovorím, to je super rozloženie. Lenže tá Budapešť ma zaujala, pretože som hovoril, že môžem to dať celé rýchlejšie, 3 týždne sa extrémne vytrapiť, ale mám pokoj. Lebo teraz by som čakal ďalšie 3 týždne na ďalšiu súťaž a úprimne už by som do toho ani nešiel. Takže Budapešť bola tak, že v piatok bola registrácia, v sobotu bola Perfect Buddy súťaž, čo je čisto taká maďarská, poviem, ale vyzerá byť veľmi dobrá, budúci rok ju chcem určite ísť. A nedeľu boli majstrovstvá Európy. Takže rozmýšľal som prespať, neprespať, človek už ráta každé euro, lebo aj tie nástreky, všetko, tá súťaž, ono to vyjde, hej, to Budapešť ma vyšla 5 kg, ani neviem jak, takže ono to do tých peňazí ide dosť. No a to sa podpísalo veľmi na forme, lebo mala byť lepšia. Tam piatok cesta tam, sám som išiel vlastne po obede a hovorím si 10 minút registračka vo Viedni, hej, to boli majstrovstvá vlastne Rakúska, tak Európa, hovorím, tak hodinka, ne? Pekne som si nechal jedlo v aute, zobral kľúčiky, občansky, idem hore, ne? Však za hodinku som vybavený. No, a tam som to dosť posral, lebo som stál v rade 3,5 hodiny, s tým, že ešte mi tak dobre vyšlo jedlo, že keď som sa postavil do rady, som mal jesť, takže pridajte 2 hodiny plus 3,5, ešte bez vody, lebo nejakú vodu som mal dať, to boli 2 dni od súťaže. Takže to bol extrém. A úprimne, na to Perfect Buddy a Európu už chodia tiež trošku iní závodníci, hej, trošku iná liga. A stoja v rade a zase to prišlo, tá registrácia a ten stav, že som Peťovi písal, že Peťo, na čo sem idem?
Ja sa aj neumiestním, že keď môžem backstage im naťahovať gumičky, keď cvičia. Hovorím, čo tam ja budem, že keď som ich videl, ty kokos, to bolo extrém. A aj do tých proste šortiek, hej, to už nie sú takí úplne všetci klasici, tam sú niektorí aj z NPC, alebo takto z tých asociácií, čo sú trošku už lepšie, odkiaľ sa kvalifikujú na prokarty. A chodia si to tam vyhrávať, lebo tie ceny sú tam fakt krásne. To ste videli tie medaile, čo som dostala poháre, tak mega. Mega. Akože tam sa vrátim už len pre toto minimálne, lebo aj tá úroveň vysoká. Veľmi pekné. Takže dehydrovaný, hladný, vyhľadovaný extrémne, unavený z cesty. Vedel som, že ma čaká ešte ďalšie 2 hodiny domov cesta. Takže Peťa som dosť otravoval. Som sa chcel na to aj vyjebať, že ježiš, to neviem, či som mohol povedať. Vykašľať. A že nepôjdem proste na to, lebo ja to nedám ani tú registráciu. No, ale podarilo sa to absolvovať. Jak som sadol do auta, zjedol rýžu s mäsom, trošku sa napil, všetko opadlo a zrazu to bolo dobre. Úplne vystrelený som išiel domov, tie 2 hodinky v aute mi vôbec nevadili, sobota prebehla celkom dobre, forma vyzerala tiež dobre, lebo však fotil som Peťovi, vážil. Pás už som tak nestiahol na tých 80 centy, to už som nedal, bolo to 81,5 asi. No a nedeľu ráno, vlastne o 4 ráno sme vyrážali s Denkom, on šoferoval, sme sa menili, to mi veľa pomohlo, za tomu ďakujem, ale bola to proste chyba, lebo tak zaliatý som ešte nebol, jak som bol tam. Tá forma mala byť proste lepšia, dokonca jak prvá, nie ešte horšia. Čo sa stalo potom, že som mal stres, prvýkrát aj pri vystúpení, aj keď som sa tešil, ale u mňa, keď mám stres, tak sa začnem keby prehnane tešiť, hej. Prehnane som začal pozovať, to som sa zbadal, moc to prežívať. Viete, taký ten, to asi chápete, jak to myslím, taký ten iný stres, hej, typu, že nepanikáriť, ale proste niečo preháňaš. No a ešte Peťo mi privolal to, lebo mi hovoril, že keď ste traja v kategórii, čo sa stáva niekedy, asi tretí, tak s tým sa proste nechváliš. To je hanba. Lebo nejdeš sa chváliť, keď si tretí z 3, alebo druhý z 2. Takže ja hovorím, ja musím byť aspoň druhý. Hovorím, ale sú proste dobrí. Hovorím, ja musím byť aspoň druhý, inak to nemôžem ani zverejniť. Hovorím, to bude hrozné. Takže my sme boli len traja v kategórii. Tam som sa umiestnil druhé miesto som mal. Ten prvý bol veľmi dobrý chalan, veľmi dobrý. Mal už pro kartu inde 16 víťazstiev, ako brutálny bol chalan. A musím povedať, všetci tam mali veľkú pokoru, veľmi slušní, no nie úplne všetci, ale tí v mojej kategórii to mali. Taký ten športový duch, to mám ja veľmi rád. A tí boli super. Takže aj napriek tomu, že som mal zlú formu, pozovanie som fakt som to posral, že bolo ešte horšie, ako vo Viedni, tak som mal druhé miesto v Men Physique, čo je vlastne super, tam z tých 3. A potom sme boli 8 v senioroch v podstate, alebo teda to bola kategória, že gentleman, to je 35 plus vek, takže tam aspoň mladší už neboli, tak tam som bol v top 5, čo je tiež super, tiež medaila, výborný pocit, maximálna spokojnosť, došla úžasná podpora, baby došli aj z fitka, Aťkine a chalani došli naši, hej. Takže keď sme sa fotili pri, čo je také plátno, hej, tak každý sa chcel so mnou fotiť. Ja hovorím, tak stačí jeden, ne, keď sú traja rovnakí. Že to vyzerajú tie fotky, čo tam sú, že je to jedno decko a furine tričko. No a takže tam sme si to užili. Videl som, že aj Peťo bol fakt hrdý na nás, že s Kikom, čo sme tam povyhrávali, lebo sme boli vlastne len my dvaja. Dievčatá nešli z prípravy, takže len my dvaja sme tam zabojovali. Tak hovorím, toto na budúce spravím inak. Do Budapešti chcem ísť o rok určite, pôjdem piatok, ostanem až do nedele, pôjdem rovno 2 súťaže a to je všetko aj na tú sezónu, na tú jar. Veľmi sa mi to ľúbilo a radšej tam prespím a budem mať lepšiu formu. To cestovanie hore-dole to tiež nerobí dobre, ako stres to robí. Ďalší stres bol, že vlastne Aťka vyzerala, že ma možno nestihne, čo som, že sa s ňou rozidem, ale stihla to, sa niekde zdržali, takže super, no, akože
Došiel som domov, menej som jedol, dal som si bacha, lebo mal som už toho strašiaka z Viedne, aby som zase nebol v tom stave. No a teraz prišlo to najhoršie, lebo v podstate hneď, jak som dosúťažil nedeľu, tak vlastne od pondelka musela byť tvrdá príprava a už sobotu závody. Takže som to mal o 2 dní kratšie celé, jak som to mal medzi Viedňou a Budapešťou. Lebo predtým som súťažil sobota a nedeľa, teraz je nedeľa a sobota. Nemohli sme ísť hneď na 9 litrov, pretože by ma rovno tam drblo v pondelok. V pondelok hneď nohy sa išli s Peťom, žiadny voľný deň. Lebo cukor vytrieskať z tela, ani neviem, kde som nabral energiu, ale išlo to. A čo chcem povedať, už tretie odvodnenie je za mňa extrém. Nikdy už do toho nepôjdem, je to veľa, 3 týždne po sebe odvodňovať, niekto to možno dá. Ja som to dával, myslím si, že slušne, na to, že to bolo prvýkrát a aký som, jak sa viem ľutovať. Takže nebolo to dobré. Musel som mať 4 dní až nízke sacharidy a iba 1 deň cukrovať, takže to bola jedna z vecí. Voda upravená trošku inak, že menej vody hneď. Že nedalo sa ísť na 9 litrov, začalo sa na 4. A ten týždeň bol asi jak mesiac, to poviem rovno, to bol extrém. To som nerátal dní, jak v príprave, to som rátal hodiny, minúty. Ja som nespal, ja som spal možno hodinu v noci. S Aťkou to nebolo dobre proste, lebo mne z toho už dosť drbalo. A už to bolo tak, že som to nevedel ani ovládať. Ja ani neviem vo fitku, jak ma brali klientky, dúfam, že ste to zvládli a ste mali nejakú toleranciu. Ja som sa snažil, ale už to nešlo. Už človek uvedomoval si, aký je, ale už to bol extrém. Už vedel som, čo robím, ale to bolo celé. Nejak som to nevedel filtrovať. Miestami každý mi vadil. Niečo Aťka musela už aj zobrať večer robotu, lebo som mal stavy, že zrazu pohode a zrazu, že Zuby sa mi vlastne trochu hýbali už, čo mám spravené, ako jasnám. Krv z nosa nejak bola, klby ubolené. Vlastne tretie odvodnenie bolo už pre mňa, že hraničné so zdravím, vyslovene hraničné. Preto hovorím, že už by som do toho nešiel. A hlavne bolo to na Bratislavu, čo nevravím, že je nižšia súťaž, ale Naba je trošku iná, hej, ale Filip to robil dobre, aj tak, akože fajn organizácia. Ale bola to proste súťaž, ktorú som išiel len preto, že bola doma. Že bola v Bratislave, že ma chceli dojsť pozrieť ľudia z fitka, že to majú na kúsok. Len preto. Inak by som do nej nešiel, lebo odtiaľ vlastne som sa aj kvalifikoval do Linz, ale nejdem tam. Takže preto to bolo svojím spôsobom pre mňa až tak už nepodstatné. Ale vrátim sa k tomu týždni. Už nikdy viac. Nikdy viac toto neurobím. Nikdy. A vlastne každý deň som bol akýby napred s formou, lebo išlo to rýchlejšie. Forma bola plnšia. Už som to stiahol na 81 ten pás. Na 80 už som nevedel, jak Viedeň, ale bol som plnší, bol som väčší. Každý deň som hodinu trénoval pozovanie, lebo z tej Budapešti som chytil nervy, že ak som to posral. Všetci akí si super a ja som mal na seba nervy celý týždeň toho odvodňovania. Že by som to všetko spravil inak v tej Budapešti, lebo už ma to trošku sralo. Takže každý deň pozovanie, unavený. Fitko, každý deň muselo byť vlastne až do štvrtka, tuším. Hej. Kardio, tiež každé rána, ešte spinning, štvrtok som dal. Si myslím, že v pohode. Človek sa to naučí nejak otrénovať, hej. Nechcel som rušiť nejak robotu. No a pondelok Aťka musela zastúpiť večer, ma tam na 2 tréningoch. V stredu mi bolo 1000-krát horšie a bolo mi blbé jej volať, takže som to vydržal. Aj babi so mnou museli ukázať už potom cviky. Bol to zlý týždeň, veľmi zlý. No, ale došli sme na súťaž. Tunak som došiel pre zmenu o hodinu skôr, lebo som si myslel, že po skúsenosti z Budapešti radšej skôr, lebo nástrek som si dal hneď ráno, aby som mohol ísť domov, ležať a potom ísť len vlastne po obede, lebo tunak zase sa súťažilo po obede.
To som chcel povedať, v Budapešti sa súťažilo ráno, preto sme išli o 4. Tam už o 7. nástrek a už sa 9:30 štartoval, čo bolo super, sme boli rýchlo vybavení. Ale asi to na moje telo bolo celé nejak moc. No a tu zase štartovalo tak, že otvára sa to o nejakej 12. a pomaly si tam do 6. večer bez vody. Lebo v deň súťaže sa už nesmie absolútne piť, aj keď si úplne KO. Ale ďalej jesť musíš veci, čo máš rýžu a toto. Takže došiel som moc skoro, nevadí, nástrek bol super, všetko, išiel som domov, tu som mal vyložené nohy, prvýkrát som fakt nič nerobil, iba jedol, zapozoval si, 15 minút, lahol a takto to išlo. Došiel som na súťaž a tu som bol nahlásený vlastne zase do Men Physique, do tých šortiek a ešte som si dal Bermuda Naba. To je vlastne veľmi podobné, len také poviem, že tvrdšie, že nerobia sa tam také tie také tie plážové pohyby, takže je to také tvrdšie, ale dobre. No a ja som nečakal tú konkurenciu. Ja som nevedel, kto tam bude, takže ja som bol celkom v pohode. No a zase tam bol jeden proste z profikov aj toto, to je proste, ja mám na toto šťastie, ale to je dobré, lebo není výhra nad niekým, kto je vyslovene od vás veľmi ďaleko, čo sa týka formy. Hej, to nie je víťazstvo za mňa. Vyhrať nad niekým, kto proste vidí, že je úplne inde, ale vyhrať nad niekým, kto je veľmi podobný tebe alebo lepší, to sú úspechy, hej. Že tam je ten boj, tam sa proste bojuje, vyslovene to bereš ako súboj, chceš to vyhrať, aj keď mu praješ to víťazstvo, ale nechceš, aby to dostal, chceš to ty. Ja som aj tak, keď sa ma pýtali, keď sme išli na pódium, že kto to vyhrá, hovorím, ja ne. No, takže v Men Physique som dostal 2. miesto, asi mi to bolo zase súdené, takže 2. miesto tam bolo. Hovorím, a cítil som to na prvé, hovorím, nech mám aspoň raz to prvé, hovorím, ne, druhé, hovorím, dobre, buď rád aj za druhé, však to je dôležité, že si vôbec sa umiestnil, však som nerátal, že vôbec niečo za sezónu donesiem po tak krátkej príprave. No a potom sme čakali 1,5 hodiny, neviem či až 2 hodiny sa to naťahovalo a išli sme na Bermudy, tam nás bolo už tak viacej, tam sme boli 8, 10 a tam som sa dostal do top 6. Tam zase tunak na B boli top 6, hej, vo Viedni bolo, v Rakúsku, v Budapešti bolo top 5. Takže do top 6, lebo chalani boli fakt brutálni, veľmi dobré formy, fakt sa mi páčili, ťažké si vybrať, a ja by som si ťažko vyberal, ťažko to posúdenie, ale v tej druhej kategórii som dal, myslím si, že svoj strop, čo sa týka pozovania. Bol som spokojný, veľmi dobre som pozoval, veľmi som bol spokojný. Miliónkrát lepšie ako Budapešť, lepšie dokonca ako Viedeň. Proste tie hodiny denne trénovania pozingu veľa spravili. A forma bola taká medzi, akože hej, že niečo medzi Budapešťou, no a už to bolo veľa. Už som sa bavil aj s Peťom, že už som vyhoretý, už som sa ani netešil na tú druhú kategóriu, ale som sa hecol, povedal mi Palo, boha, choď bojovať, buď profík, choď bojovať. To je jedno, že už sa ti nechce druhýkrát na to pódium, ukáž, čo je v tebe. Tam to proste vyletelo top. Ale iba do top 6. Ale vo vnútri som bol víťaz. Veľmi som bol spokojný. Išli sme sa najesť, hej, to som sa fakt tešil už. Mne padol obrovský kameň zo srdca, že je po všetkom. Že pôjdem zase až o rok. Lebo toto bolo veľa proste. Toto bolo na moje zdravie už, na moju psychiku, fyzický stav, duševný, sociálny, proste už to malo také dopady, že keby potiahnem ešte niečo, tak viem, že som to proste totálne prestrelil a posral a prehnal. Takže tunak som to akurát stopol na hrane, si myslím, to aj Aťka uzná. Poďakoval som sa za všetko Peťovi, lebo nemal to so mnou jednoduché, vôbec, hej, proste mali sme nespočet rozhovorov, v tom je tá podpora, hej, presne od toho trénera, takže veľa mi pomohol, veľa mi ukázal, veľa ma naučil, čo mi dal ten pol rok, tak to bolo extrém. Takže tu sme vyhrali druhé, top 6 som dal a mohli sme ísť domov. Budem to potom vystavať vo fitku, sa môžete pozrieť. Ja si myslím, že je veľmi dobrá sezóna na jar, na to, že prvýkrát v živote a veľmi krátka príprava. Keby mám rok a pol, tak trošku iný extrém by som dal. Ale za pol roka som vlastne nemal žiadny objem, takže sme vlastne
chudli, čo sa dalo, nejakých 28 kg sa schudlo, nejaké 4 sa nabrali, hej, svalov, na to, že to bola dieta extrémne prísna, tak myslím si, že výsledok je top. Tam neriešim ani nejaké výhry, lebo fakt to bolo už len ten výsledok, čo sa vôbec dal dosiahnuť za tak krátky čas a v extrémnych podmienkach, musím povedať. No a keď to vlastne mám celé tak zhodnotiť, či by som do toho išiel znova určite, to už som povedal, že o rok pôjdem. Pôjdem do toho viac rozumom, viem, do čoho idem. Viem, že Peťo ma dosť drbal za to a on to vedel. Ja som mu tajil niektoré veci, hej, že ty tlstá, vyžratá sviňa, že ty určite niečo ješ mimo. Hovorím, Peťo, nejem. Hovorím, spýtaj, ja ti doma, držím to do bodky, čo si normálny, však viem, že jasne, že som si niekde niečo šupol, vieš, proste hryzol do nejakej onej, ja ani neviem. To boli, ale poviem tak, drobné prehrešky, lenže to je to. U týchto príprav už aj drobný prehrešok ťa dobehne niekoľko mesiacov po pódiu. Ti zoberie napríklad, to ťa delí od prvého a druhého miesta. Táto krávina. Blbá, ktorá bola zbytočná. Ale urobíš ju. Nie každý vie byť taký konštantný. Nie každý toto vie. Ja to ešte neviem tak. Učím sa. Viem, že ďalšiu túto sezónu si dám na to už bacha. Hlavne sa nemôžem vyžrať. To je jedna z vecí, na čo si tu chcem dať bacha. Preto vlastne ostávam ďalej v diete. O mne to vyhovuje z rýžu, s mäsom, mám teplozdušnú fritézu, rýžovar, tekuté bielka, z toho si robím omeletu, hej, vločky, proťah. Toto sú všetko suroviny, čo mne vyhovujú. Len v diete som ich mal málo, ríže napríklad. Hej, že strašne veľa mäsa som žral. Alebo mi zobral vodu a mal som veľa ríže a toto, že proste furt to bol nejaký nepomer a extrém. A teraz budem jesť to isté, len viac. A mne to chutí, lebo si to rýchlejšie pripravím, než si mám od nejakého Vietnamca objednať kari, kurácie. Čakám na to hodinu a pol, miesto 45 minút. Hladný som, potom to zožerem blbosti. Nemá to zmysel. Pre mňa je lepšie si variť, lebo mám prehľad, čo zjem. Viem, kedy to mám. Pekne si to nachystám, všetko je načas, žiadna nervozita a nestojí to ako peňazí. Takže za mňa dieta je 1000-krát lacnejšia a kto sa vyhovára, že sa nedá chystať, s týmto to ide raz, dva. Takže moja výzva teraz je ísť objem čistý, to znamená tie isté suroviny, ale vo vyšších hodnotách. Bielkoviny trošku pôjdu dole, vlastne v objeme sa oddychuje. Z 12 tréningov redukujeme na 5 do týždňa, čo bude veľká úľava aj pre telo, ale musia byť ťažké. Kardia si nechám tie ranné, mne to vyhovuje tých 20 minút ráno bicyklovať, aj už to mám už v režime, takže tých 7 kardií si asi nechám. Spinningy ostávajú, takže toto ostáva a raz za čas by mohol byť prehrešok. Raz alebo dvakrát do týždňa. Uvidíme, čo telo povie. Môže sa stať, že mám tak pridrbané telo, že aj tie prehrešky budú vadiť. Neviem, potom to by ma dosť nasralo. Takže uvidíme a pokiaľ sa nevyžerem, udržím veľmi dobrú formu, naberem svaly, tak tá príprava bude ľahšia. Lebo 2 mesiace dietovať je iné jak 6 a ešte v extrémoch. Dietovať na 200 sacharidov, hej, na deň je rozdiel jak 100. 200 je teraz aj luxus pre mňa. Teraz, čo som mal dnes 200, to je luxus. To je plno ríže, vločky, neviem, to je super proste. To sa dá krásne držať. 100 a toto nižšie bolo vždy strašné. Takže to sú tie plány, že preto do toho chcem ešte ísť, lebo už budem vedieť, jak na to, dám si pozor. Finančne sa na to hlavne pripravím, lebo toto bol taký nečakaný skok. Pri 3-4 tisícoch som to vlastne prestal rátať, celkovo to súťaženie. Takže na toto bacha, keď do toho chcete ísť, že rátajte nejaký finančný budget, ktorý potrebujete na to, aby vás niečo financí nestopli. To zdravie bolo horšie. To chcem dávať dokopy, idem k fyzio, lebo mám problém s ramenom, opakovaný, hej, mi to proste tu nakaj tá kozmi skáče už. Veľa som išiel cez bolesť, niektoré veci, veľa som išiel v diskomfortoch a problémoch, ale proste tá príprava je o tom, tam telo zničíte a potom musíte niečo dopriať. Idem brať na podporu pečene, vitamíny silnejšie, celkovo vlastne zregenerovať celé telo, viac sa mu venovať. Idem si upratať sociálny život a pracovný.
takže v práci sa znova tak viac nakopnúť, alebo teda nebuď taký ostrý na klientov, možno trošku zmeniť malinko prístup, som bral moc osobne niektoré veci, takže toto by malo byť lepšie. Sociálny život, chodiť veľa von, veľa na kávy, veľa sa niekde zabaviť. Proste začať žiť ako normálny človek, lebo fakt tých 7 kardí, 12 tréningov, neustále schýstanie stravy, neustála únava, práca do toho, to bolo veľa. Tá daň je tam extrémne vysoká, aj keď vám to dá veľmi veľa. Mňa to veľmi zmenilo vnútorne, nielen vizuálne, prihľadám na ľudí veľmi inak a hlavne na seba, viem, čo znesiem. Takže toto by sa malo zmeniť. No a posledná vec, ktorá je asi pre mňa najviac dôležitá, je vlastne upratať si zase vzťah, hej, tieto veci. To je vlastne jedna z vecí, na čo si treba dávať veľký bacha v príprave, pretože nie každý partner to s vami dá. Aťka to so mnou dávala aj tak bravúrne, si myslím, a ustáli sme to, len hovorím, kúsok sa tam trošku stratil, ktorý chcem naspäť, chcem, aby to zase bolo všetko fajn. Takže toto chcem určite upratať, chcem s Aťkou veľa sa chodiť zabaviť, dopriať jej, vynahradiť hlavne sebe a myslím si, že to bude zase dobré. Proste niektorí sa kvôli tým prípravám aj rozvádzajú, takže toľko asi k tomu poviem. Hej, preto to není pre každý vzťah. Aťka bola veľmi chápavá, veľmi tolerantná. Nie všetkému rozumela, všetko chápala, čo je úplne normálne. Ja som tiež zistil kedysi, že človek nevidí do toho, keď partner sa pripravuje nakoniec. Veľmi veľa. A nevie ani pochopiť, lebo žije svojím spôsobom trošku normálne. Mne sa na Aťke páčilo, že sa aj tak svojím spôsobom upravila aj v strave, aj v cvičení. Obľúbila si veľmi fitko, chodí vlastne so mnou, teraz išla aj sama k Peťovi, čo je asi prvýkrát, lebo ju to chytilo. Preto sa aj tak vymakala, akože za mňa brutál. Takže nechtiac som ju ovplyvnil, čo som rád. A ju to baví, takže toto je dobré. Takže toto je pre mňa priorita číslo 1, dať si dokopy osobný život, priorita 2, pracovný, sociálny, zdravotný, toto všetko upratať, ísť pekne objem, nabrať nejaké kilá, hej, osvaliť sa, alebo pri mojej výške, čo mám 184, tak mám rezervu ešte 5 kg, 6 kľudne svalov, alebo je to extrém na budúci rok, bude to fakt extrém. Chcem vám ukázať proste, čo zo seba viem dostať a každým rokom, lebo to sa mení, to nejde urýchliť, to poviem, po 6 rokoch súťaženia to telo vyzerá úplne inak. Aj tie diety nemusia byť také tvrdé, hej, lebo to telo funguje už inak, je to trošku taký stroj. Vy telo aj tak učíte. Takže toto sú plány. Týmto sa chcem vlastne poďakovať Peťovi za brutálny prístup, tvrdý prístup, veľmi tvrdý prístup, musím povedať, ale taký, aký má byť. Taký, aký má byť, pretože robiť zo súťažou, so závodníkom, dajme to tak, je obrovský rozdiel, ako robiť s niekým, kto si len tak cvičí zo zdravotných dôvodov. Proste tam dbáme na každé kraviny a on do toho dáva ďaleko viac ten tréner, lebo mu na tom záleží. Je to aj pre neho vizitka, keď sa umiestnime. A ja si myslím, že sme Peťovi ukázali, čo je v nás a čo je v ňom. A myslím si, že to urobilo dosť dobrú reklamu, lebo toto není len tak. Mne to ešte nedochádza. Ja som po každej súťaži šiel len do fitka, cítil som sa jak ďalší blb. Pritom na mňa každý aj tak čumel, že proste aká forma, neviem čo, mne to tak nevnímam. Ani teraz tak nevnímam, proste povieš, brutálny si, hovorím, to nepríde také. Keď sa vidí človek denne, nerieši sa tak. A hlavne keď sa od seba viac, tak je o mnoho na seba prísnejší, sebakritický, tá sebareflexia je úplne iná. Hej, že je ďaleko tvrdší na seba, než na okolie. Ja okolie pochválim viac, ako sebe si málo kedy poviem. Niekedy si poviem, že dobre, toto sa mi ľúbi, ale hovorím rád, príjmem kila navyše, lebo tento vysekaný stav nie som úplne, že ja. Hej, takže nejakých 5, 6, možno 8 kg povie späť, neviem, uvidíme. To si už telo povie samé. Nechcem priberať do tukov, chcem proste fakt zase svaly nabrať a myslím si, že to by som mohol potom vám ukázať, čo vo mne je a čo je to trošku potiahnuť telo do extrému, keď máte na to rok a nie pol rok. Takže, a hlavne už máte za sebou pol rok nejakej tej prípravy a pripravené telo na to.
To je tiež iné. Takže než ísť tak vyšatá tlstá svinia, to je proste, to je strašné. Keď som nepočul 1000-krát od Peťa, tak ani raz a furt tlstý si aj na súťaži, tlstý si. Ja som počul toľkokrát, že som vlastne morbidne obezný, že ani neviem. Takže toto bolo s Peťom super, preto mu fakt za to ďakujem, ukázal mi úplne iné obzory, iný svet a mal pravdu vo všetkom, čo hovoril na začiatku. Fakt. Akože ja som mu neveril a on vo všetkom mal boha henten. Vo všetkom mal pravdu. Je dobrý. Ja mám ho veľmi rád, je super. No, chcem sa vlastne týmto poďakovať aj všetkým vo fitku, ktorí ste akceptovali v podstate moje iné ja, moje možno horšie ja miestami. Boli ste tolerantní aj v mojich možno mierne výbušnej povahe, nie agresívnej, ale trošku výbušnej, že ste akceptovali moju únavu, moje stavy, v podstate všetko okolo toho, lebo chápem, že dojdete do fitka a chcete tam mať nahypovaného trénera, hej, ktorý ide na 4000 kofeíne a skáče tam premety, ale snažil som sa tú kvalitu tam dať. Priznám sa, že som sa fakt snažil, nech máte zo mňa čo najviac, aj keď som bol vo vnútri už fakt miestami mŕtvý, najradšej by som do roboty ani nechodil posledný mesiac. Lebo všetci, že už iba týždeň do súťaže, no áno, ale do prvej, takže ešte potom 3 týždne. Takže to bol v podstate mesiac toto trápenice, mesiac. No, takže ďakujem všetkým vo fitku, aj okoliu, vynahradím aj kamarátom svojim, kamoškám, toto všetko proste nejak ten čas. Určite chcem na tie kávy zbehnúť toto všetko, postretávať sa s ľuďmi, zabaviť sa s nimi, nasmiať sa, byť zase ja, lebo chýba mi moje staré ja. Veľmi. Takže, no a vlastne v poslednom rade chcem Maťke poďakovať za všetko. Robí ma fakt lepším, výrazne ma robí lepším človekom, ťahá ma vpred a proste cítim sa byť lepší, výrazne lepší pri nej. A to je, myslím si, že v tej láske dôležité, že to partner vo vás vlastne zbudzuje, to lepšie ja. Aj ho vo vás vidí a to je mega. Dobre, trošku som sa precítil, sorry. Takže jej ďakujem za všetko, že so mnou je, že toto funguje, že ma podporovala, bola na mňa tvrdá. Miestami bola na mňa veľmi tvrdá. To sa musí nehať, ale tak to má byť. To mi pomohlo, lebo ja sa rád niekedy polutujem. Hej, to vy veľa vecí nevidíte, ste nevideli, čo sa doma diali, takže podržala ma, je na mňa hrdá. Ja to vidím, aj keď odo mňa očakáva viac. To je normál. A ľúbim ju, no. Takže to je najviac. Takže to je asi také všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, je dosť dlhé, viem. Chcel som vám povedať toho čo najviac, čo som vlastne také zažil, jaké to bolo. Bolo to pre mňa prvé. Kľudne sa ma pýtajte potom na veci ešte, keď chcete. Rád poviem, ja nemám čo hovorím v tomto skrývať. Myslím si, že to je fajn dať zo seba von, jaké to bolo. A ukázať vám trošku niečo z toho zákulisia, čo sa týka súťaženia, pretože každý len vidí to brutálne telo a chváli vás. A nikto nevidí tú disciplínu, tá disciplína je najviac. Nikto nevidí, čo ste ochotní obetovať a ste ochotní obetovať skoro všetko. Všetko. To chce celého človeka, to poviem rovno. To každý deň chce celého človeka a všetko tomu prispôsobovať, všetko. A nikto nevidí, čo vás to stojí, hej, čo musíte teda obetovať a či to vlastne ani tie zlyhania, nič, hej, v podstate oni vidia už len ten výsledok a nevravím, stojí to za to. Stáť na tom pódiu je... Ja som v sebe našiel sebavedomie, ktoré som roky nemal. To, kto ma pozná roky, tak vie. Ktoré mi vyletelo fakt, že do roviny konečne. Takže som spokojný, šťastný, nič mi nechýba. A
čakám a myslím si, že fajn obdobie a myslím si, že už budem vedieť, ako s tým robiť. Takže ďakujem, že ste si to video pozreli, držte sa, majte sa krásne, ahojte.